Dnes ťa naučím trik, vďaka ktorému budeš pôsobiť pred kamerou profesionálnejšie. A je jedno, či natáčaš vtipné videá, vzdelávacie videá, rozhovory, podcasty, beauty tutoriály alebo len nejaké videá, ktoré majú pomôcť tvojej firme. Divák vidí v pozadí nejaký svetelný zdroj, v tomto prípade je to táto lampička a má pocit, že mňa osvetľuje práve tento svetelný zdroj. Vo filmoch a seriáloch ho nevnímame, ale vždy je tam prítomné. Tu máme pekný príklad motivačných svetiel, tu máme ďalšiu ukážku a ani jedno z týchto troch svetiel neosvetľuje ženinu tvár. Rovnako tak v tomto prípade garantujem vám, že žiara z ohňa neosvetľuje ženinu tvár. Je to tiež motivačné svetlo. V skutočnosti žiadne z týchto svetelných zdrojov, ktoré vidíme v seriáloch a filmoch, neosvetľuje hlavné postavy. Svetlo robí profesionálny zdroj, ktorý je vedľa kamery mimo záberu. Lampička rovnako ako aj v tomto prípade je len vizuálna motivácia. Toto je sila motivačného svetla. No a zdroj viditeľný v scéne je len ilúziou. A realitu tvorí svetlo mimo kamery, ktoré zabezpečí profesionálny výsledok. Na záver, aké je to bez motivačného svetla? Je to detail, ale obrovský. Ponechajme to radšej zapnuté. A počkajte, nezabúdajte na hairlight. Je to tiež malý detail, ale takisto hrá veľkú rolu. PS, ani to svetlo so žalúziami v pozadí nie je real. Ale o tom si povieme možno v ďalšom videu. Od tvorcu pre tvorcov. Teraz už vieš.